vítam ťa, ahoj. Ahoj, ahoj, Jarko. Ahoj, ahoj. A, tak v podstate sme tento podcast sa rozhodli nahrať preto, aby sme ťa ukázali aj iným ľuďom, teda zoznámili ťa s našimi sledovateľmi. Teda Ján Chupač je mojím novým kolegom. Teraz som sa vám ho rozhodol vlastne predstaviť. A chcem sa opýtať vlastne teba, Janko, že povedz nám niečo o sebe, predstav sa možno, že odkiaľ si, koľko máš rokov a či už máš nejaké skúsenosti vo financiách a ako dlho vlastne v nich pôsobíš, alebo kde si mal skúsenosť. Čo sa týka mňa, tak v podstate ja som na strednej škole začínal študovať ekonomiku, účtovníctvo, marketing. A tak som zobral ponuku ísť robiť do poistenia prvý pol rok a potom som išiel ku konkurencii Sophisticated Finance, kde som bol tiež polka. A tam nebol dobrý kolektív, tak som odtiaľ išiel ešte asi pol roku. A potom som išiel do Uniky, lebo som natrafil na typka, čo robil v Unike, aktuálne už nerobí. A potom som išiel tak do týmu, čiže to sú moje skúsenosti. Čiže financiám sa venujem, respektíve sa v tom vzdelávam 5 rokov. A ty máš aktuálne koľko rokov? 27 už. 27, dobre. Mnoho ľudí by si možno myslelo, že vyzerá mladšie. A ešte povedz nám, že kde pôsobíš, alebo v ktorom meste si? Pôsobím v podstate na Kisuciach, Kisucké mesto, odtiaľ to pochádzam, aj tu bývam. Ale dosť často cestujem aj do Prahy aktuálne posledné roky. Že pôsobím aj v Prahe. Super. Dobre, a v podstate ja vám predstavím teraz môj pohľad, že prečo sme s Jankom začali spolupracovať. Bolo to aj z tohto dôvodu, lebo Janka už dlhšie poznám a videl som na ňom, že on sa rád zaujíma o tie témy. Baví ho hlavne investovanie, tak ako mňa. A neviem, možno ty povedz, Janko, bol možno aj toto jeden z dôvodov, prečo si sa pridal ku mne, že práve, že máme tu spoločnú tému investovania? Určite. A ďalší dôvod bol to, že ja som počas toho covidu nastavil veľa informácií, investovanie, aj celkovo vzdelávanie sa v rámci toho systému ako nastavený. Ale už to dlho v sebe držím a za tú dobu som to zatiaľ nikomu takto verejne nedával vonku. Aj toto je jeden z dôvodov, prečo chcem byť u teba v týme, aby som vlastne ľuďom dal nejakú hodnotu. Aby som super, takisto pre ľudí dal informácie von. Výborne, takisto v podstate ja edukujem, však viete, na tom LinkedIne hlavne a prinášam vám tam hodnotu s tým, že Janko sa zaujíma hlavne o technickú analýzu a fundamentálnu. Tak v podstate povedz nám ty, lebo však ty sa v tom tiež vyznáš. Technická analýza je v podstate vývoj ceny na grafe u každého aktíva, či už je to S&P 500 alebo iné aktívum. V podstate to, čo vidíte na grafe, je v podstate technická analýza. Super. A fundamentálna? Fundamentálna analýza je v podstate makroekonomia a ekonomické dáta. Či už inflácia, deflácia, iné makroekonomické ukazovatele. To má v podstate najväčší vplyv na trh z dlhodobého hľadiska. Dobre. A môžeš nám povedať napríklad, cez akú stránku si sleduješ technickú analýzu? Ja ju o chvíľku zobrazím. Cez stránku TradingView. OK. A čo možno zaujíma teba na tých grafoch? Ja to skúsim aj zazdieľať našim poslucháčom, ale skús možno aj ty, že čo ťa zaujíma, že možno aké parametre sleduješ pri technickej analýze? Tak ja to sledujem v podstate v rámci dňa, čiže intradenný trading robím takisto. A mňa zaujímajú skôr objednávky na trhu, kde sú zanechané pohyby veľkých inštitúcií. A sledujem v podstate akumulácie, distribúcie, nejaké order bloky. Na tomto grafe áno vidíte S&P 500 a v podstate ja som tu nakupoval, hneď ukážem, musím dať nejakú, neviem, šipku, smile alebo nejakú Dodám to, že ten aktuálny rast je v poriadku, ale keď to len rastie z dlhodobého hľadiska, že bez nejakých retracement, čo vidíš na grafe, je to červené.
že cena poklesla, tak Áno. to je v podstate pre trh ako taký zdravý pohyb. My sme nakupovali s klientmi, si pamätám niekde tuto, to bolo v roku 2023 v októbri a teraz naposledy sme nakupovali vlastne tu. Tým ešte v čase covidu v prepade, čiže aktívne to sledujeme. Čiže aktívne akoby pravidelne nakupujeme s klientmi a zároveň keď je na nejaký zaujímavý čas na dokup, tak dokupujeme s klientmi pravidelne vlastne ten či už S&P 500 a ďalšie fondy. Dobre, a čo sa týka ekonomiky, ty to sleduješ, viem o tebe, že ty máš rád tie správy, tak možno, že povedz nám, čo tak posledne zakývalo s trhmi, vlastne čo sa tam udialo a aký to malo dopad, alebo vlastne aké pohyby a čo sa tam dialo na trhu. No v podstate víkend pred 2 týždňami, čo bolo, nie tento, ale predtým víkend, Joe Biden oznámil, že odstupuje z funkcie na prezidenta. To sa stalo v podstate zo soboty na nedeľu a v pondelok sa to prejavilo na trhu, že mierne poklesli, ale už ďalej rastú tie trhy. A čo možno vplyvní také hlavne napríklad akciové tituly, alebo teda firmy, čo vplyvní ich dlhodobé budovanie? Aké sú tam, ja neviem, správy alebo čo? Tak to záleží od fundamentálnej analýzy jednotlivých firiem. Interná analýza firmy a makroekonomické vyjasnenia. Skôr tie dáta, ako som uvedol, makroekonomické dáta. Teraz bude v stredu FOMC a v piatok NFP, čo má dosť veľký dopad na tie trhy z krátkodobého hľadiska, ale potom z dlhodobého hľadiska sa to bude vyvíjať smerom, ktorým sú výsledky dané. Dobre, super. Na dnes úplne všetko pre našich poslucháčov. Ja by som dodal, že chceme pre vás takéto informácie a z ekonomiky a z diania pridať viac. Či už takto online, alebo sa stretneme s Janom osobne a porozprávame, natočíme to pre vás, aby ste mali nové info z diania na trhu. Ďakujem ti veľmi pekne, Jan, za tvoj čas. Ďakujem za pozvanie. A že si prišiel, predstavil sa a v podstate tento podcast vám zdieľame či už na Facebooku, na LinkedIne a YouTube a ďalších platformách. Prajem ešte pekný deň. Pekný deň prajem.